Nápad. Sloboda. Výzvy. Zmena. Európa. Kultúra. Vytrvalosť. Zodpovednosť. Strašne veľa dobrých a odvážnych vecí urobených, kus práce za nimi. Byť zapálený pre niečo, zohnať na to peniaze, ešte to aj zrealizovať, akože to radšej zabehnem ten maratón. Poznám len veľmi málo organizácií, či už u nás, ale aj v zahraničí, ktoré dokážu skĺbovať kultúru s medzinárodnými vzťahmi a s budovaním porozumenia tak, ako to robí asociácia. Táto organizácia naozaj naplňa zmysel tých slov, ktoré tvoria jej názov. Je to organizácia, ktorá sa zaoberá mnohými projektami a ide z jedného projektu do druhého. Asociácia sa častokrát púšťa aj do vecí, do ktorých sa predtým organizácie, alebo teda podľa mňa známych vedomostí, moc vo veľkej miere nepúšťali. Projekt so skvelými rómskymi hudobníkmi v New Yorku, alebo projekt v Bielorusku, alebo samozrejme projekt Slovenská Európa v malom, kde sme realizovali koncerty v Bruseli, v Paríži a v Berlíne. Vytvárame priestor pre aktivitu ľudí samých, ktorí vedia. Acec nám práve pomohol svojimi výsledkami, svojimi skúsenosťami, ktoré vlastne presunú našim ľuďom do terénu. Myslím si, že je to vždy o ľuďoch, ktorí majú nejakú víziu, ktorú sa snažia naplňať. A práve ten mimovládny sektor má vynikajúci drive a ťah na bránu. Udialo sa toho neuveriteľne veľa. To sa nedá jedno vyťahnuť. Tie projekty s Asociáciou pre kultúru a vzdelávanie komunikáciu boli všetky výnimočné. Lubomíra Slušná a jej tým organizovali Mesiac slovenskej kultúry v Amerike. Som navštívil viaceré z tých podujatí. To bolo obrovské podujatie, asi bezprecedentné z tejto oblasti. To bola vlastne taká sloboda v myslení, sloboda vo vymýšľaní, absolútna sloboda v tom, že toto je to úplne najviac, že čo by sme chceli. A teda aj keď je toto najviac, tak poďme to zrealizovať. To bol koncert v komornej sále v Zankl Hall, ktorá patrí ku Carnegie Hall. Krajina je vždy posudzovaná podľa svojej tváre a jej tvár je kultúra. Bolo to spojené aj s veľkou prácou, s veľkým úsilím, ako v podstate sme to robili od rana do večera. Cestovali sme hore dole, stretávali sme sa s mnohými ľuďmi na Slovensku, v New Yorku. Bol to skvelý projekt, ktorý myslím si, že aj u tých ľudí, ktorí na koncert prišli, a neboli to vzďaleka len Slováci, boli to mnohí Američania, veľmi výrazne zareznoval. Bolo v tom srdce, bolo v tom odhodlanie, bola v tom proste celá tá sila, ktorá tie veci potom uvádza do pohybu. Umenie je niečím, čo ľudí na jednej strane odlišuje a zároveň ich zbližuje. Výtvarné umenie sme používali na vyjadrenie myšlienky alebo určitého posolstva. Tá výpoveď je tam ako keby taká najväčšia, že ten message, ten odkaz doručí bežnému človeku veľmi rukolapne. Tak neviditeľná výstava bola jedna z prvých výstav, ktorá mala tesne po revolúcii obrovský rozsah. Geniálna idea. Normálne mám zimomriavky, mraz na celom tele. Proste ľudia z celého svetu, atmosféra, skvelý nápad, paráda. Neviditeľná výstava je taká, že čo to je stále aktuálna vec. Po dlhej dobe sa objavilo niečo, čo bolo veľké, čo bolo organizované, čo by bolo oficiálne a nejak prijaté. Ľudia, ktorí hľadali niečo, čo neexistuje, a keď pochopili, že to splynulo s prírodou, perfektné. Tento. Zbožňujem. Nikdy to nebolo o tom, že by sme niekde prišli a povedali by sme, tak ideme urobiť toto a to a pôjdeme pekne podľa harmonogramu, že vlastne tam bolo treba nájsť tú ako keby vhodnú osobu, vhodnú skupinu ľudí, vhodnú skupinu výtvarníkov. Projekt z roku 2000, Welcome Understanding, alebo Vítaj porozumenie, kedy Lubomíra Slušná pod vplyvom môjho rozprávania o situácii v Srbsku za diktátora Miloševiča v čase, kedy to bola sankcionová, embargovaná krajina, množstvo konfliktov, tak ona sa vybrala, navštívila ateliéry špičkových umelcov a vybrala zo pár významných autorov a ich diela, ktoré potom sme prezentovali tu v Bratislave. Bielorusko bolo určite veľmi výnimočné, lebo sme tam veľmi intenzívne cítili ešte staré časy
umelecké spolupráce alebo prezentácie stáli na tom, ako sme ich vlastne zrealizovali, do aké kvality sme ich doviedli, tak to bolo pre mňa vždy veľmi osobné, lebo som chcel maximálne tej dobrej idei, tej originálnej idei poslúžiť. Tam sme sa cítili ako keby ako poslami slobody. Tí ľudia nás tam aj tak vnímali, že mali pocit, že my sme niekde, kam by oni chceli smerovať. Ja veľmi rada spomínam na aktivity, čo sa robili so študentami z amerických škôl. Chodilo sa s nimi do terénu na týždeň, na taký týždeň. Všetky tie projekty, na ktorých som sa zúčastňoval, ktoré súviseli s rómskou komunitou, som vnímal ako svetielko v tme alebo na konci nejakého tunela, ktorý nevieme, ako dlhý ešte je. Vlastne pre mňa to bolo taký ten prvý kontakt so vzdelávaním ľudí z osád. Je to veľmi osobný projekt, ktorý má vlastne dušu. Mimovládna organizácia zo súkromných peňazí ťahala 10 rokov a viac vlastne takýto projekt. Hľadali sme partnera pre komunikáciu s rómskou komunitou ako s jednou časťou našich klientov. Projekt Zdravé komunity sa nám rozrastol, zažili sme aj, vlastne začal v 11 lokalitách. V roku 2008-2010 pôsobil 68 pracovných, 95 sa rozrastol až na súčasných 160. Tomu, či to bolo správne rozhodnutie alebo nebolo správne rozhodnutie, sme prišli vlastne veľmi rýchle. Pretože sme našli ľudí, ktorí nerobili tú prácu len preto, aby dostali zaplatené, ale robili ju preto, že bolo vidieť, že oni ju chcú robiť. A to bolo to podstatné. Som veľmi rád a sme tu veľmi, veľmi radi, že vlastne štát si osvojil prístup vlastne z tohto projektu, model projektu, ktorý funguje. Podporujeme projekt Gypsy Spirit. Ako to bolo už Gypsy Spirit? Pani slušná jedného dňa prišla do práce a hovorí: dievčatá, chlapec, toto spravíme. No a tak to bolo vždy so všetkými týmito nápadmi, ale pri tomto som teda naozaj zostala s vyvalenými očami, že ako, za čo, kedy, málo toho máme. Keď sme všetci strácali úplne tú myšlienku, že ideme za tým, tak ona znova prišla a znova nás nakopla a deň za dňom sa tá skladačka proste nejak poskladala dohromady a mne to vlastne celé došlo až asi nejakých 5 hodín po ukončení, keď sme sedeli už šťastne v nejakom bratislavskom podniku. Myslím si, že moja mama hľada výzvy a nikdy neprestane. A vtedy mi to docvaklo, že jej sa to podarilo. Gypsy Spirit. Gypsy Spirit poznám, lebo to pozná každý. No? A myslím, že to je úžasné a jak sa to rozrastá, je úplne neuveriteľné. Za tých niekoľko rokov spolupráce na Gypsy Spirit alebo Roma Spirit som práve vďaka tomuto videla množstvo úžasných projektov, ktoré v praxi fungujú. Tie treba ukazovať, o nich treba hovoriť. Videla som tam množstvo nominovaných ľudí, či už to boli Rómovia alebo Gadžovia, ktorí naozaj s vecami pohli. Asociácia sa snaží takýchto ľudí, takéto malé organizácie, jednotlivcov, skupiny, možno firmičky, spoločnosti, starostov, takéto osobnosti nájsť a približiť verejnosti. Lubomíra Slušná, Franc. Dokáže nadchnúť človeka pre vec. Niektoré veci proste pri nej a pri tých ľuďoch, ktorí pracujú v Acec, idú tak neskutočne prirodzene, že si to človek ani nevie, ani si to neuvedomuje, ako sa mu vlastne podarí urobiť také veci, aké sa mu podarí. Lubomíra vždy aj so svojím tímom presadzovali určitý typ komunikácie, určitý typ argumentácie, určitý typ zodpovednosti. Všetky tieto projekty mali obrovský dopad v čase veľmi dôležitom, či už pre tie krajiny, ale aj pre Slovensko, ktoré sa etablovalo na medzinárodnej scéne. Išlo o výzvy, ktoré som vnímal ako veľmi užitočné pre vývoj tej spoločnosti, pretože práve Slovensko potrebuje práve v tej oblasti spoločenskej komunikácie ešte sa dovyvíjať, tak povediac. Keby som mohla zmeniť jednu vec, asi by to bol prístup majority, ktorý by som chcela zmeniť. Zmenil by som život v rómskych osadách, určite. Teraz mám dieťa, takže asi by som chcela zmeniť to, aby každé dieťa mohlo byť šťastné.
jeden deň ja som povedala, Luka, ja chcem, veľmi chcem, aby som mala nejaký Acec v Afganistane. Aby ľudia zmudreli, aby sme pochopili, že sme všetci rovnakí a že jediný spôsob, ako prežiť na tejto planete, a či už ideme od malých komunít k celej planete, a navzájom si pomáhať. Ako ma to vplyvnilo? Nek sa datujú roky, že pred Kristom, po Kristovi, tak u mňa je to pred Acecom, po Aceci. Pre mňa je asociácia osobná vec. Musím povedať, že na ľudí som mala veľké šťastie, pretože neviem, že čo ich nakazilo, či naše nadšenie, alebo myšlienka, alebo myšlienky, ale všetci, s ktorými sme spolupracovali, šli vždy do toho naplno. Niekedy človek neuvedomuje, že sa stane súčasťou veľkého progresu v svojej vlastnej krajine. Vízia pretavená do skutočnosti. Vôľa. Veľké srdce. Ozajstné činy. Profesionalita. Spolupráca. Ľudskosť. Kreativita. Kontinuita. Keď človek niečo robí a začne to robiť s láskou, tak sa v tom zlepšuje a zlepšuje a ide stále ďalej. Ani si nepamätám, že by sme mali nejakú veľmi odvážnu myšlienku, ktorú by sme nerealizovali. Ešte máme jednu takú komunikáciu kontinentov, ale to ešte nedozrelo. Jak dlho čo pán Šišhav hašnú, tá jo zadovol zase začal. 15 rokov, áno.